Dobrý deň, milí kamaráti. Dobrý deň, milí kamaráti. Vítajte v mojom hornom rozkroku. Vítajte v mojom programe Horný rozkrok. To je ale blbec. A spoločne sa pustíme do zátorka šuchoce papierom po stole. Spolu sa dostávame k ohlasom našich fanúškov. Denisa z Osenca. Ty vole, prečo si taký tučný? Však ty nevieš ani plávať. Sedí ti na hlave už 2 hodiny. Denisa z Osenca. Pohode. Mám rád aj koláče. Pani predavačka z cintorína sa pýta. Škrko, kedy si kúpite celý melón? Na budúci týždeň. Ahoj, čau!